Prežil som už asi všetko. A hľadal všade. No, tu je to akési iné. Možno to nájdem tu. A možno nie. Možno som fakt blázon. Veď ja ani neviem, čo je to, čo hľadám. Už sa ti niekedy stalo, že... že si sa nechcel ani zobudiť. Čo ma to zaplnilo? Toto mali byť moje riešenia. Toto mali byť moje odpovede. No hľadal som to tak veľmi, až som skoro stratil seba. Blázon, chceš sa zabiť? Nikto nám nemôže dať to, čo on